Teraz som stretol Levočanov. Ja si ich nepoznám, ale mňa spoznali ešte z lietadla. Jaká lahoda, tu sa stretneme v Abu Dhabi, chápeš? No. A ideme na C-čku. Kakal som sa a teraz ukrstol som tieto a dubajské záchody pravý Slovak. A teraz ideme naspäť na gate, na tú explosion. Nejaké sú to nápisy, C-čko? C-čko to bolo, ne? Potom dúfam, že to stihnem. A sú aj blbom jedné hodinky. Ešte si potrebujem kúpiť kolo, lebo ešte mám čo zapíjať. Aha, ja som sa radil podľa hodiniek, tak ešte neupgradeovali. Čo ti mám 3 hodiny? Aha, mám iba 2,5. Takže ok, ideme ešte nájsť kolu. A servítky, lebo som skapila už. Presunuli mi gate z C-čka na B-čko, keď som si bol v tom lounge na drink a som sa vrátil, všetci vychádzali von, a na tabuli ešte nič nebolo napísané, mobil mi ešte skočilo pozrieť a ja som to nečítal celé, že nejaká zmena je, a čo, pičovina, však som tam už bol aj za tú kontrolu.
Tak tu bývam. Máme druhý pokus, lebo sa mi vybila kamerka a rozstrelal som si bundu. Ale neviem jak, to som prišiel na to až teraz. Asi v kufri. No, ideme sa tu obzrieť z bieleho svetla. V noci som tam videl pristávať vrtuľník. Tam na tej budove, za tými palmami medzi presne. Takže tu bude asi nemocnica. A hej, tam vidím hospital. Dobre. Poviem, že vám chodiť, keď sa niečo pojebe. Ďalej ideme teraz si to tu obzrieť samozrejme. Boha. V noci som to natáčal a jak som to potom pozeral, nič to nebolo vidno. To čo je? Riadne. No a potom som ešte zistil, že strašne slabo rozprávam do kamerky, takže neviem, či si nekúpim mikrofón, ak to budem točiť ďalej, neviem. A ešte mi je také blbé točiť, viete, točím to prvýkrát. Takže uvidíme. Také vlogy. Nie som moc vloger aj nič také, ale hádam sa rozkecam. No a ja som skončil. No, že si kúpim asi mikrofón, lebo nič tam nebolo počuť, tak dodatočne som tam pridával titulky, ale až teraz niekedy to vypustím dneska vonku. Lebo ešte toto video tam chcem mať zahrnuté. Že to bude taký komplet trip mojej cesty, aj neviem kam idem. Ale ideme na vlak. Ideme teraz nájsť niečo jak faxkopy naše. Niečo vygooglím. Potrebujem si vytlačiť nejaké veci. Skočíme do banky. Ešte ma tam tá choroba neopúšťa. Ale už je dobre. Je to tu pekné, ne? Keď hreje slniečko, je to po piči, ale viete čo som bolo v noci? Ja som sa trasol. Pána beka, to bola zima, lebo nie sú tam v tome radiátory a celkovo je ten dom akože vychladený riadne a to slnečko tam na ňom keď zapeče, tak neviem, cez tie okna nič nejde a zima tam ešte aj teraz a tu máme už už máme obed. Vidíte, ešte sa nájsť, poďme asi predtým. Myslím si, že sa ešte najprv najem a až potom pôjdem si tlačiť tie somarinky, no. Dobre, zatiaľ to nechám tak a ešte sa ozvem. Neviem, na čo som to vypínal, keď som vám chcel ukázať cestu. Pre tých, čo nevedia, sa to jazdí na opačnej strane, jak v Anglicku. A aj sa zamyká, som sa na to smial, ten zámok, vlastne tá kľúčka dverí. Oni majú tie guľky. A zámok ide proste do opačnej strany, no v piči som ostal. A záchod sa splachuje, ešte som mal ten záchod, čo sa tam točí voda, ale ide to akože priamo, takže ešte neviem. Zistím, keď uvidím niekde inde ďalšie záchody, takže do ktorej strany sa točí. Lebo vraj sa to točí do opačnej strany. Na tejto strane za gule, takže uvidíme. A ideme ďalej. Teraz pozerám, že som to trafil úplne dobre, lebo včera som tu šiel po tme, však to neviem, či bude vidno, ale však to svieti iba raz za čas nejaká lampa proste. Tma tu je, tu zo 7. o 8. bola tma, jak v riti. Strašná tma. Ide vlak nejaký, ale
Ešte nie na ktorú stranu ja potrebujem ísť. Teraz som si to zapol. Našiel som zastávku, ideme na druhú stranu. Neviem, jak to tu je, že či môžem prejsť cez tu, nie, že ma tu zavrú. Ale už som hladný, tam vidím ako barbecue chicken. Pečie slnko je veľmi dobré. Normálne teraz som pozeral to nejakých 21 stupňov je tu. Ale keď zajde slnko, fú. Ten je mega. Tento je mega. Niekde by mala byť zastávka už. No ale viete, ak je teplo. Fú, to si dám dole hneď o chvíľku. To je už 20 minút. Asi vám postriham už toto video. A toto bude v mojej vlastne prvej úvodnej môj trip do Austrálie. A uvidíme, čo povedia rodina, čo povedia kamaráti a tak. Na toto video, keď sa im bude páčiť, tak možno natočím aj niečo ďalšie, ešte uvidím. Našli sme to. Klik, copy.
máme všetko. Máme banku vybavenú a aj daňové číslo už je podané. Dalo sa to zrobiť online, takže pecka. Životopisy vytlačené, do banky Somariny. Už sme skúšali aj vložiť, už je aktívny účet, pecka. A vlastne všetky povinnosti už mám za sebou. Konečne sa idem najesť. Všade na okolí je Čína, nič iné tu nevidím. Strašne by som chcel chutnať austrálsky mekáč. Asi ho pôjdem aj hľadať. Lebo mám chuť. No a teraz ešte mi treba dneska nakúpiť tie somry, ale to je toľko vecí do domácnosti, viete, že sušiak na prádlo a také kokotiny, ale to budem riešiť až tam blízko u mňa, tam sú nejaké obchodíky. A teraz ideme papať, potom mám slachne, čo to mám. Musel som sa trošičku vrátiť, lebo toto maličké tamto je nenapadné, to je zastávka. Ani info, ani nič. Smer alebo čo. Neviem, vraj príde taďal dole. Nejako stopnem a poďme tam. Uvidíme. No a týmto aj končím vlastne toto videjko. Ešte neviem, aké bude dlhé. Dúfam, že nemoc. A extra pozdravujem posledných tých, čo boli posledné hodiny so mnou. Takže moju mamku, ocka, moje sestričky krásne, synovčeka, Lukyho a ešte Daniho s Kikou. Jo, všetkých vás mám rád. Držte palce tu. Ahoj.